Ja, dneska vás vítam pri Minecrafte. Je to Bedrock Editions. To je môj skin. Ideme hrať. Čiže... Dáme si zdroje. Nemám niečo toto. Nové toto si dám. To je neodstupné. Tak, rozlíšenie. Dám si tu blízko s odmenou. Dohrané dni. Fajn. Ideme hrať. Tak. S týmto vlastne počúvajte. Fajn, sme tu. Dám Minecraft. Trošku si to povedal. To. Také stupy, fajn. Toto sa nedá hrať. Jablko, fajn jablko. A ryba. A to bude stačiť, tam ideme znovu. Máme čas. Táto palica, tá bude fakt dobrá, myslím, že tu budú aj nové orečka. Víte, to je nové, to neviem čo je. Neviem. Čo je to, môžem tu zjesť? Čo to začne do ruky? To môžem ležať tieto kuke. Divno. Fajn. Meč. Toto. Počkajte, tu sa dá čo dá vytvoriť. Môžem si to sekúť. To čo je? Máme oštep, ľudia. Máme oštep. To ideme skúšať. To ako zberáme. Dobre, máme. Fajn. A pozrite sa. Môžete si bať? Môžete si bať na tak. Dobre, mám to naspäť. Sú krávy, takže by sme ich mohli pozabíjať. Dáka nie sú taká koža. Čakajte ľudia. Kde? Tu je. Čo bol za zvuk? Vidíte? Wow. Čakajte si napojím ovládač. Kevin, navisky do piči, buzerant. Muglo kede, porazenic. Tam ja ti naši na jedno fura, velká ty kurva. Fajn. Akože to slnko zachádza, aby sme si mohli trošku pohnúť. Aspoň dačo. Čeka fajn ovce. Viste. Ovca, je tu ešte jedna ovca? Aspoň ešte dve ovce. Potrebujeme ešte dve ovce, aby sme mali vlnu. Tu je oceán. Dobre. Ovca, fajn. Ja som si spravil aspoň takú posť. Fajn, dve, priamo. 3 dokonca.
Fajn. Ináč tu máme džunglu. Asi sa vydáme s týmto smerom. Kobotica. To je to lyžia. Dáme sa týmto smerom. Tu sme pohľadali takú dedinu, takú kováreň. Postavíme si taký domček, aby sme mali aspoň také základy. Tu je jaskyňa, mohli by sa tam ísť pozrieť, akože. Wow. Fajn, ideme sa tam kúknúť, Poďme. Co to bolo? Čo lezo, ale neviem. Do tej jasky si potrebujem fajn, mám nápad. Ja si to ide. Nevyšlo to, fajn. To železo. Potrebujem to železo. Kde? Ešte tu bolo, nie? Hej, tu je ešte. Posmiech, tu nie je jedno. Dobre. Poraz som to hral a bolo tam iba jedno železo, takže to bola hrôza. Uhlie, výborne. Máme torčky, budeme robiť torčky. Uhlie, budeme piecť. Postavíme si taký dom, čo nie taký veľký, stačí maličký. Potom si ho budeme rozširovať po videách. Ináč kúknite aj predložšie Minecraftové videá, ktoré som vydával, to som prehral na PlayStation. Kožete. To ohľa to je dosť, nehovorím, že nie. Takže je noc. Musíme spohnúť. Fajn. Ešte trošku. Nech zájde slnko, vidíte. Nechcem tu byť noci, aby ma monštra žrali, takže... Spať môžete len v noci počas búrky, chápem. Sú radnice, fajn. Budeme tu trošku dlhší. A čo je toto? Toto je ináč nazvané, že meď. Z toho sa vyrába meď. Môžeme spať? Áno, konečne. Spanie počas noci. Prosto zničíme. Fajn. Čo je tu? Dobre. Tu dáme sem. Tak. Aspoň toto si tu zoberieme, aspoň čo jesť. Železo z toho som videl, koľko ich mám. A točky si vyrobíme. Fajn. $72 toček. Výborne. Staká dačo. Výborne, to nám bude stačiť možno aj do konca videa. Teraz sa musím dostať na hore. Hore sa musím dostať. Mám bloky. Kde to je s týmto smerom, nie? Tu. A tu je tá skala, nie? Neviem, z kreslu skočil. Tu je to, fajn. Hej tu, fajn, výborne. Výborne. Tu je železo, idem spaň. Už je tu fakt veľká krivka, kúknite ľudia. Dosť veľká krivka. Tak, veľa železa. Spravíme si armor, veci. Ináč, mám tu mod, že sú tu napríklad, vidíte, ošte v normálnom Minecrafte není. Není, nenájdete tu. To je taký mod, som stiahol. Takže je to fakt bomba mod.
Nájdete ho aj na... Počuli ste to? Dostal strach trošku. No, že nie, dostal som teraz trošku. Ešte ja to všetko rozsvietím. A potom to tu môžeme hľadávať. Ó, ty kokos, ty jaká veľká. Pozrite sa na tú ľudia. To je jaká veľká kejvka. Moje tá kejvka až do neba bude viesť. Fajn. Potrebujem železo. Veľa železa. Fajn. Už by to mohlo byť. Onda čo potom nájdeme diamanty, sme full dia a armor. Veci. A bude to oka. Poďme, hodu porazíme ďako. Veľká kejvka. Normálne stak železa nájdem. Stak železa. Fajn. Takže mi dáke kameň. Fajn. Nie je tu také uhlie? Uhlie by som potreboval. Uhlie. Kde by tu mohlo byť uhlie? Vidím tu niekde uhlie. Takže celé tieto jaskyne uhlie. Uhlie má byť asi každé na rohu, nie je tu uhlie. Ó, vidíte to ľudia, čo je? Diamant, diamant. Diamant, fajn. Fajn, tak. Toto si necháme asi na druhý diel. Tešte sa na druhý diel. Majte sa.